Čaute ženy, vítam vás pri dnešnom ďalšom videjku a dneska som sa rozhodla porozprávať o téme, ktorá ma veľmi ovplyvňuje v mojom živote, ale už to mám celkom zvedomené tak, že si uvedomujem, že sa s tým dá pracovať a pracujem s tým. A je to teda separačná úzkosť, ktorá sa mi vytvorila po pôrode, keď som sa ja narodila. Akurát zapadá slnko. Dneska točím až takto neskôr a Oliver dneska zaspal. Akože obedný spánok, takto neskoro, hej, takže neviem, kedy pôjde spať večer. Ale teda, keď som sa narodila, tak som mala vraj nejaké komplikácie, alebo ani nie komplikácie, ale doktori si niečím neboli istí, takže chceli ma poslať na nejaké vyšetrenia, ktoré sa ale nedali robiť v nemocnici, ktoré som sa narodila, takže ma presunuli do inej nemocnice. Ale teda presunuli ma tam bez mojej mamy, čo v dnešnej dobe si myslím a verím tomu, že už by sa neudialo, že už je úplne samozrejme, že po porode proste to najdôležitejšie, čo dieťa potrebuje, je byť s matkou. A som bola presunutá do nemocnice, do ktorej som šla bez matky a bola som tam teda prvé 3 dni môjho života bez mojej mamy. A myslím si, že to je skúsenosť, ktorá ma, teda nemyslím si, ale už to viem, absolútne som si tým istá, že to je skúsenosť, ktorá môj život absolútne ovplyvnila a myslím si, že tieto prvé dni života po narodení sú nesmierne dôležité, ako to dieťa, ale aj tá matka prežije, takže dnes už to vnímam aj s tým súcitom k tej mojej mame, že čo vtedy musela prežívať, aké to muselo byť náročné. Samozrejme mala možnosť sa nejako rozhodnúť a to vlastne bola tiež dlhý proces odpúšťania, že vlastne som tam proste bola sama a že to nevybojovali a neprišli za mnou mama alebo otec. Takže sú to pre mňa témy nekomfortné, toto je také vyslovene na hraní môjho komfortu, ale teda sú to témy, s ktorými už dlho pracujem a vytvorila sa mi vlastne z toho taká naozaj veľká separačná úzkosť, že ak mám človeka, s ktorým som veľmi v blízkom spätí, alebo ako to povedať, tak sa vlastne bojím, že budem vylúčená, alebo keď som v kruhu mnohých ľudí, tak mám strach z vylúčenia veľmi silný. A taktiež som dlho žila v vzorci, že som není hodná lásky, pretože presne vlastne to som tam cítila ako to dieťa, ktoré proste tam bolo samé, že som asi není hodná lásky, keď som tu zostala sama, takže hovorím o takýchto veciach preto, lebo chcem vlastne dávať do pozornosti to, že naše takéto skúsenosti nesmierne ovplyvňujú náš život a naše prežívanie a častokrát môžeme mať pocit, že preháňame alebo že naše reakcie na niečo sú prehnané, ale naozaj ak to vychádza z toho bolestivého miesta traumy, tak sú tie reakcie absolútne oprávnené, takže som veľmi vďačná za to, že tu mám zvedomené a že s tým pracujem a dá sa to.